Čau ti, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel z Microsoft Train Simulatoru. Takže nám to v minulom diele padlo, tak si teraz nahodíme mašinu. A budeme pokračovať na našom rýchliku 606.sk a dnes si to dojdeme do Považskej Bystrice. Ak počujete dáky buchot, tak to moja sestra vo vedľajšej izbe. No, sa to odbrzdí. Hurá. Ešte pevne mi toľko vzduchu, že by sa nám dalo pohnúť. Thank you.
No. A teraz, aby sme mali VIP hodinu na Púchov, a nie na Riot, ani na čatce. Dobre, máme hodinu, len na nesprávnej kolaji. Či na správnej? Pravo je trať na čatcu. Po prirušňovom, po pribudove depa. Zatiaľ máme len 40. Trochu sa to laguje, lebo predsa len veľká stanica, veľa objektov. Thank you.
A teprve vedľa Šekova je Sukan. Kdyby sa teda nemali spojiť z týchto na púchov. No výborne, pôjdeme po správnej koleji. Tak sa mi to páči. Stovka. To pohľad. No, tuto už je plynulo, čo sa mi páči. To budú aj samé stiahovačky pantografy. To bude pred zastávkou. Zastávka Horných Hričov. Horných Hričov, Dolných Hričov.
a potom už asi Považská hneď. Neviem, dlho som tady to nešiel, či už ma sa to sa alebo v reále. Reále na posledný minulý rok, pred prázdninami. Presnejšie 30.6.2015, kúsok bola 90, už je znova spolita. Pripravme stiahnutie pantografu. Čo tu bude vedieť stiahovačka. Tu. Už ho môžeme dať hore. Spolnúť sa dolný hričov. Zase ďalšia príprava na stiahnutie pantografu. A kde je tá stiahovačka? A tu ho môžeme dohore. Ďalšia príprava na stiahnutie pantografu. Pantograf dole. Už ide hned, len, lebo mi nešiel hned, a už ide hned. Neviem, či som neprešmihol, keď ho mám dať hore. Asi hej. Ale 95. Stovka. Mama mi tu bola okno otvoriť, nechápem na čo. Keď vonku prší a hrmí. A ideme na staré kolajnice. Tak ešte bude byť čo až potom Považská, no dobre.
Staníka Bytča. Zase pripravujeme stiahnutie pantografu. Dvaciatka, ale pantograf dobu. Keď ho dáme hore, tak môj nohy zrýchlovať. Čumím na stop, kde je on je. Dať ho hore, alebo ako nevidím. Zastávka predmien. Tu už asi môžem dať hore. A 120. To bola zastávka predmier, neviem či som vravil. Ešte stále nejde byť považská. Ešte bude zastávka. Zastávka plný Drieňové. Ne. Je sa pripravené stiahnutie pantografu. Slyšie ma dobre značky. Ešte 10 očakávaj, 80. Pantograf dole. Pantograf hore. A tu máme 80 v ďalšej návesti do viazdové. Toto vidíme na tú 80. Devadesiatka.
Szemben, keď prekročíme povolenú rýchlosť, tak to nevadí. Stanica Považská je teplá. A blížime sa ku koncu dnešného dielu. Stovka a Považská Bystrica, brzdíme. No ako krásne. Ako krásne sme dostali celý pri nástupišti. Niekedy sa to takto podarí v Považskej vyzastať. Takto krásne.
No dobre, takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa video páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.